sme už skúšali aj obraz, ale aj tak sa pre istotu opýtam, či je všetko v poriadku, či je ma dobre vidieť a hlavne počuť, lebo minule sme s tým mali problém, tak verím, že keďže som už na inom laptope, že všetko funguje OK. Dobre, tak môžeme sa pustiť do dnešného webinára. Ja som veľmi rád, že sa týmto projektom zaoberám už vyše 3,5 roka. Moje meno je Jozef Ileš a konkrétne so spoločnosťou Skyway Capital fungujem od konca júna roku 2016. Za ten čas som si dosť veľa o tom jednak pozisťoval, načítal, napozeral videí a tak ďalej, takže tú podstatu vám dnes určite chcem odprezentovať. Čiže celý čas sa budeme dnes baviť o doprave, konkrétne o novom dopravnom systéme alebo technológii pod názvom Skyway, čo sa dá voľne preložiť ako nebeské cesty, nebeské dráhy. Najprv sa pozrieme v krátkosti na dnešnú situáciu v doprave, potom prečo vlastne je až nutnosť, respektíve nevyhnutnosť, aby tá Skyway technológia prišla čo za najkratší čas, a aké všetky výhody nám prinesie. No a v poslednom rade, ale by som povedal, že to najdôležitejšie úplne na záver, že čo z toho môžu mať ľudia, ktorí uvidia ten potenciál a rozhodnú sa tento projekt podporiť. Tak celkom na úvod, tu ešte vidíte aj moju podobizeň. Toto je fotka z Berlína, čo tam bola medzinárodná výstava, o tom si tiež ešte niečo povieme, ale nechcem predbiehať, poďme pekne po poriadku. Keď sa bavíme o Skyway, tak Skyway systém je vlastne inovatívna nadúrovňová doprava, to znamená na druhej úrovni. Preto nadúrovňová, lebo nie je na úrovni zeme, ako väčšina dopravných systémov v súčasnosti, ale je nad zemou v rôznej výške. Ešte bude k tomu viac obrázkov, tak potom to bude lepšie predstaviteľné. Na tomto obrázku to až tak dobre nie je vidieť, ale tu v pozadí je tá trať. Čo nám vlastne prináša Skyway oproti súčasnosti? Tak hlavne to, že nebudú tu žiadne dopravné zápchy. Taktiež je to jediná dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. To znamená, že nebude nejako znečisťovať ovzdušie, rieky, jazera a tak ďalej. Hlavný pohon je na elektrickú energiu, čiže aj v tomto nebudú tu žiadne spaľovacie motory, výfukové plyny a podobne. Takéto trate sa dajú postaviť takmer kdekoľvek, dokonca aj v chránených územiach, kde je momentálne zakázaný každý dopravný systém, ktorý používame v súčasnosti. A keď sa bavíme o Skyway, tak hlavným cieľom je odľahčiť dopravnú infraštruktúru, pretože z roka na rok sa tie dopravné problémy len prehlbujú a z roka na rok cestujeme stále horšie a horšie. Či nahrávam? Tak áno, nahrávam. Slabý zvuk, neviem. Keď by napísali viacerí ľudia, že je slabý zvuk, tak by som to skúšal nejako riešiť. Zatiaľ mne tu ukazuje na mojom počítači, že by malo byť všetko v poriadku. Čiže skúste si pridať buď na reproduktoroch, alebo priamo na ploche. Dobre, všetko je OK. Takže môžeme ísť ďalej. No a tu sa vlastne dostávame k súčasnej situácii v tej doprave. Tu je znázornené na týchto obrázkoch, že aj tá príroda vie dosť, alebo to počasie vie dosť ovplyvňovať dopravnú situáciu vo všeobecnosti, dá sa povedať celosvetovo. Či aj u nás sú bežné snehové kalamity alebo poľadovice. Teraz máme toho snehu už menej ako po iné roky v minulosti, ale tá námraza alebo tá poľadovica sa bežne vyskytuje aj túto zimu. Pamätám si, myslím, že to bolo pred týždňom,
že sa šmýkalo nielen na chodníkoch, ale aj na cestách a aj kvôli tomu bolo podstatne viac dopravných nehôd, ako keby to počasie bolo iné. Zase v arabskom svete majú problém bežne s piesočnatými búrkami a každý región má, by som povedal, že svoje nejaké obmedzenia alebo limity. Stále väčší problém je aj s prepravou tovarov alebo rôznych nákladov a materiálov. Čo sa týka toho, väčšinu, by som povedal, tej nákladnej dopravy momentálne prepravujú alebo realizujú kamióny, čiže nákladiaky, ktoré brzdia osobnú premávku, ničia cesty, znečisťujú to ovzdušie podstatne viac ako klasické osobné automobily. Takže určite, neviem ako vy, ale mne by sa veľmi páčilo, keby postupne tie kamióny začali miznúť z našich ciest a bolo by oveľa jednoduchšie cestovať aj na veľké vzdialenosti, pretože občas, keď je 5 kamiónov za sebou, tak keď to nie je diaľnica, tak je obrovský problém potom takúto kolónu predbehnúť a hoci kedy aj kvôli tomu vznikajú úplne zbytočné dopravné nehody. Čiže Skyway bude riešiť aj tú nákladnú dopravu a tu ešte spomeniem, že Skyway spoločnosť bude jediná na svete, ktorá ide komplexne riešiť dopravu ako takú, čiže komplexne celé to odvetvie, čiže nie len napríklad tú nákladnú dopravu, ale aj mestskú dopravu, ďalej vyhliadkovú, respektíve turisticko-rekreačnú, alebo aj vysokorýchlostnú či hyperrýchlostnú. Všetky okrem posledne menovanej, okrem tej hyperrýchlostnej, tak sú už pripravené a v najbližšej dobe, to sa bavíme fakt o tomto roku a o najbližších rokoch, sa postupne začnú zakomponovávať a tieto trate sa budú budovať v jednotlivých krajinách po celom svete a už tento rok sa začne v Emirátoch, je tam už aj testovacia trať dokončená, čiže tento projekt už nie je v pozícii, ako bol pred 3-4 rokmi, keď som aj ja vstupoval, že ešte to bolo len v rovine, že je to nejaká vízia a sú určené plány, ale teraz už tá technológia je nielen vyskúšaná, ale aj certifikovaná, ponúka nám mnoho výhod, ktoré postupne budem odkrývať, takže už je jediná otázka, kedy sa postupne vybudujú tie trate a ako rýchlo to bude trvať, kým takéto trate budú po celom svete, možno aj vo všetkých krajinách, ktoré existujú. Ja verím, že sa takýchto tratí dočkáme aj u nás na Slovensku a v Česku. Nehovorím, že to bude otázka pár mesiacov, určite nie, ale ja verím, že sa toho dočkáme v dohľadnej dobe. Ďalší obrovský problém súčasnej dopravy je práve v tej osobnej a napríklad aj takéto pohľady, aj to sa síce netýka Slovenska, lebo nemáme také široké cesty, ale či je to Los Angeles alebo tie veľkomestá po celom svete, či už v Severnej Amerike alebo aj v Ázii, tak ktoré sú preľudnené, tak tam tá situácia je stále horšia a horšia. Ja som bol v Indii pred necelými 2 rokmi, tak vyskúšal som si, čo je to prehustená premávka. Bol som veľmi rád, že som tam nemusel šoferovať, ale len som sa vozil, ale akože to bol totálny chaos na cestách. Dokonca tam ja som mal pocit, že ani neplatia nejaké pravidla cestnej premávky a jediné šťastie v tom celom bolo, že tí šoféry sú tam dosť ohľaduplní, takže len vďaka tomu nevznikalo veľa dopravných nehôd, ale inak to bol totálny chaos a určite si viem predstaviť, že ten Skyway by sa im tam zišiel už od zajtra, keď to tak poviem. Ale nielen v Ázii, obrovské problémy s dopravou majú aj v Afrike, aj v ďalších krajinách.
My v Európe sme ešte na tom pomaly najlepšie. Aj so Severnou Amerikou máme tú dopravnú infraštruktúru najlepšie vyriešenú, ale aj my to už cítime, ľudia z Bratislavy a hlavne okolia Bratislavy, tak by vedeli rozprávať, kedy dopravné zápchy sú na každodennom poriadku a určite je to na čase začať riešiť, pretože ako sa hovorí, už včera bolo neskoro a čo bude za 5 rokov alebo za 10 rokov, keď sa to bude stále zhoršovať, dokonca čo sa bavím s ľuďmi, či už z Bratislavy, z Košíc a podobne, tak niektorí cítia, že aj z týždňa na týždeň sa tá situácia zhoršuje. Čiže nie z roka na rok, ale niekedy aj oveľa, oveľa v kratších časových intervaloch. A tie auta, nehovorím, že tu nebudú do budúcna, ja verím, že asi stále budeme cestovať v autách, ale môžeme výrazne pomenej. A ja keby som sa mohol odviesť práve na takouto traťou z Košic do Bratislavy, tak ani by som nerozmýšľal o nejakom inom riešení. Problém, čo sa týka tých nákladov, to sme si načrtli. Je to stále väčší problém, aj čo sa týka nejakých veľkých prístavov. Je tam veľa tých kontajnerov a väčšina tovaru sa vozí do Európy z Číny. Na obrovských lodiach jednak znečisťujú dosť tie moria a oceány. Na druhej strane trvá to dosť dlhý čas, bežne 2-3 mesiace, keď sa nejaký ten kontajner aj stratí alebo zapotroší, ak sa hovorí, tak aj pol roka to môže trvať. A nie je to ani úplne lacná záležitosť, takže určite je do budúcna riešenie ten tovar prepravovať Skyway nákladnou traťou. Čo sa týka nejakých pokusov o nové dopravné systémy, tak už tu nejaké pokusy boli, ale v podstate dá sa povedať, že všetky boli neúčinné. Niektoré sú až príliš sci-fi alebo nesplniteľné. Aspoň nie v nejakom masovom používaní. No a čo sa týka Skyway dopravy, tak ako som povedal, momentálne to je jediné riešenie, ktoré poskytuje to komplexné riešenie či už osobnej, ale aj nákladnej dopravy. Už sú skonštruované rôzne dopravné prostriedky, ktoré sa budú používať či už na osobnú, ale aj na nákladnú dopravu. Tu na tomto obrázku môžete vidieť práve na tú osobnú dopravu. Či už sú to takéto unibajky, ktoré sa budú používať práve na tú vyhliadkovú dopravu, prípadne tieto univindy, to je ešte menšia verzia o trošku od toho, alebo potom 14-miestný unibus, unikár, jednosekciový, trojsekciový. Čiže všetky tieto dopravné prostriedky sú nielen skonštruované a otestované, ale už aj certifikované, takže tu už v podstate nie je čo ďalej vymýšľať, aj keď firma neustále pracuje na zlepšovaní a na vývoji, ale ten základ už je a tie dopravné prostriedky sa budú neustále zdokonaľovať a to je len dobre, pretože aj firma si uvedomuje, že nesmie zaspať na vavrínoch a je dôležité posúvať tieto veci na vyššiu úroveň. V takom svete žijeme, dnes sa všetko vyvíja oveľa rýchlejšie, ako to bolo pred 50, pred 100 rokmi. Celý svet sa uberá formou digitalizácie, automatizácie, potom ďalej umelej inteligencie a robotizácie. Veľmi to ovplyvní celkovo spoločnosť a celý tento svet a najviac zmien sa má udiať v najbližších 10 rokoch. A práve aj tým, že Skyway prichádza a v podstate tiež je to svojím spôsobom automatizovaný systém, toto je autonómne riešenie, podobne ako už sa testujú aj automobily, že kvázi už nebude treba ani šoféra a ten automobil sám odvezie pasažiera cestujúceho,
tak Skyway bude fungovať na podobnom princípe, čiže nebude tam ani sedieť žiaden šofér a všetko to bude riadené a ovládané počítačmi, satelitmi a úplne tou najnovšou technológiou, ktorú ľudstvo už vymyslelo a je už vlastne zakomponovaná aj do bežného života. Na tomto obrázku ešte vidíte aj prvé modely na tú nákladnú dopravu, či už je to Unitrack alebo Unitrans, podobne niečo ako dopravník. Momentálne sa vyvíja Unicon, ktorý bude slúžiť na prepravu námorných kontajnerov. Tam je nosnosť až 30 tón, čiže práve tieto kontajnery, ktoré sa momentálne prevážajú na tých obrovských lodiach, tak budú môcť sa prevážať na takýchto tratiach. A dokonca, neviem, či ste si všimli, ale na tú každú jednu trať vieme použiť vlastne tie dopravné prostriedky z oboch strán, pretože sa využíva závesný systém a zhora návesný. Takže napríklad konkrétne tá nákladná kontajnerová trať môže ísť nielen zo spodu, ale aj z vrchu. Čiže ak niekde bude veľmi vyťažená linka, tak to môžeme povedať, tak kľudne môže byť z oboch strán tá nákladná kontajnerová trať a tých kontajnerov môžu ísť stovky za sebou. Takže aj takto sa to dá do budúcna všetko vyriešiť. Teraz ešte, aby ste mali taký lepší prehľad, tak tieto dopravné modely, tie budú slúžiť či už na tú vyhliadkovú dopravu alebo na tú mestskú dopravu. Ten Unicar, ktorý je špecificky v tom, že má len miesta na sedenie, čiže tam sa stať v tom nebude, to skôr v týchto unibusoch. Tu je možné aj stať, takže to je tiež na mestskú dopravu. Unitrack, ako som už povedal, to je zase na tú nákladnú dopravu, kde sa rôzny tovar alebo rôzny materiál môže prepravovať, či už nejaké sypké veci, treba v tomto štrk bez problémov sa dá prepravovať, alebo aj nejaké iné nerastné suroviny, ale budú rôzne modely na tú nákladnú dopravu, kde sa budú môcť prepravovať aj tuhé látky, potom nejaké polotuhé, ja neviem, nebezpečný chemický tovar, plyny a aj komplet celé palety alebo celé kontajnery. To už samozrejme nebuduje v takýchto unitrakoch, ale v iných tých dopravných modeloch. Čiže tu je ten kvázi ako dopravník. No a tu ešte Unimind na tú úplne ľahkú dopravu. A tieto Univindy sa dajú použiť napríklad aj v rekreačných strediskách alebo v lyžiarských strediskách, niekde v horách, na vyhliadkových miestach a tak ďalej. Dá sa to prispôsobiť aj podľa individuálnych požiadaviek objednávateľov s tým, že výstava bude veľmi rýchla a veľmi lacná. V podstate takýto Univind je lacnejší aj ako automobil. Čiže veľmi rýchlo sa to dá zakomponovať na rôzne miesta. Čo sa týka ďalšieho, by som povedal, až prelomového dopravného prostriedku, tak to je tento vysokorýchlostný unibus, ktorý má nádherný dizajn. Vyzerá skoro až ako taká vesmírna raketa. Ja som sa v tom osobne, chcel som povedať, viezol, tak nie viezol, ale ja som v tom už sedel. Toto je jediný alebo jeden z mála dopravných prostriedkov, ktorý ešte nie je certifikovaný, pretože ešte nie je postavená dostatočne dlhá trať, ale už prebehli aj prvé testy, takže je to plne funkčný model. Doslova luxusný dopravný prostriedok, ktorý má vychytávky ako napríklad masáž sedadla, vyhrievanie sedadla. Každý má pred sebou dotykovú obrazovku, čiže fakt tie najnovšie technológie v týchto dopravných modeloch budú zastúpené, či už sú to rôzne radary, senzory, kamerové systémy,
rôzne bezpečnostné systémy, Wi-Fi, GPS a tak ďalej. Všetko, čo len vás napadne, tak v týchto dopravných prostriedkoch bude zakomponované. Poďme trošku k tej technologickej stránke projektu, pretože to je tiež dosť dôležité, hlavne pre nejakých inžinierov a podobne, alebo technikov, tak to zaujíma z tejto stránky. Koho by to viac zaujímalo, tak podrobnejšie, hlavne tá technologická stránka projektu, tak dole do chatu vám teraz pridám materiál Dopravný systém Skyway 100 otázok a 100 odpovedí. Tam je všetko dôležité zhrnuté, takže kľudne si to vie ktokoľvek pozrieť. Aspoň v krátkosti, toto je postavené na strunovej technológii, ktorú vymyslel pán Junický. Aj k nemu sa ešte dostaneme. To je vlastne celý tvorca a zakladateľ Skyway technológie. Čo sa týka toho, tak vo vnútri tej koľajnici tak sú predpeté struny, to sú v podstate oceľové lana. Tým, že tam je to predpetie, tak sa zvyšuje nosnosť celej konštrukcie. Ako ste mohli vidieť na predchádzajúcich záberoch, tá konštrukcia je veľmi jednoduchá, žiadne nejaké komplikovaná stavba. Naviac tie oceľové lana sú zaliaté v betóne, ten betón zase zabraňuje rozťažnosti danej koľajnice. To znamená, že tento dopravný systém Skyway je použiteľný za každého počasia. Či bude vonku extrémny mraz alebo extrémna horúčava, tak dá sa to postaviť aj na púšti, aj niekde na Sibíri, kde sú tie obrovské mrazy, hlavne v zime. Čiže je to použiteľné od plus 70 do minus 70 stupňov. Dokonca to odolá narazovému vetru takmer až do 250 km za hodinu, vlne tsunami do 20 metrov a aj zemetraseniu, myslím, že takmer až do 8 Richterovej stupnice, kedy už vlastne všetky iné dopravné systémy sú absolútne nepoužiteľné. Naviac tá koľajnica je dokonale hladká, vďaka tomu je možné dosahovať extrémne vysoké rýchlosti, kde pri vysokorýchlostnej doprave je vlastne rýchlosť až 500 km za hodinu, neskôr to bude aj viac. A pri hyperrýchlostnej doprave, ktorá zatiaľ jediná ešte nie je pripravená a je vo vývoji, a určite to bude trvať ešte niekoľko rokov, tak tam budú rýchlosti aj vyše 1200 km za hodinu. A takéto rýchlosti momentálne nedosahujú ani lietadla, čiže ani keď cestujeme na veľké vzdialenosti, sa nevieme prepravovať nejako takto rýchlo. Čo sa týka tých koľajníc, tak koľaje sú až 5-krát rovnejšie ako klasické pri vlakoch, čiže ako klasická železnica, čiže 3-krát pevnejšie a 5-krát rovnejšie. Práve tá výplň, ten betón zabraňuje tomu, aby sa tie koľajnice nejako deformovali, či už pri nejakom vysokom teple, alebo opačne pri nejakom vysokom mraze a podobne. Takže toľko aj k tomu. Budú rôzne typy tých tratí, dá sa povedať, že tri hlavné varianty, či už je to tuhá trať. To bola tá, kde som vysvetľoval, že je ten aj závesný systém zo spodu, aj návesný. Čiže na túto sa to dá využiť z oboch strán. Potom polotuha, tá bude už len ako závesný systém a taktiež aj tá pružná. Pretože napríklad pri tej pružnej môžu byť tie hlavné piliere od seba vzdialené aj veľké vzdialenosti, dokonca viac ako kilometr, myslím, že maximálne až nejakých 6 kilometrov. Čiže sa to dá postaviť aj ponad nejaké veľké jazero alebo ponad širokú rieku. A nebude treba dať ten pilier do vody, aj keď aj to je možné, ho ukotviť priamo v nejakej rieke alebo v jazere, dokonca aj v mori.
Čiže to bude ďalšou konkurenčnou výhodou, ktorú nám ponúka tento systém, že vieme postaviť tieto trate dokonca aj cez more, hlavne tam, kde je napríklad plitké dno a kde nemôžu byť vybudované prístavy, tak sa potiahne tá trať treba z 5 km od pobrežia a tovar sa bude prepravovať až priamo na loď a tam sa to bude vykladať, nakladať. Takže aj toto nám táto skvelá Skyway technológia ponúka a preto má obrovský potenciál a tých výhod je viac. Možno vám všetky ani nepoviem, lebo je veľmi ťažko úplne všetko o tom hovoriť. Hej, ja som o tom študoval a stále študujem, dá sa povedať, na dennej báze nové a nové zaujímavosti a veci. Základ je poznať podstatu a vidieť ten potenciál, lebo ten potenciál je tu obrovský a o mnohých veciach ešte skoro nikto ani len netuší, vrátane mňa. Takže máme sa na čo tešiť. Ja verím, že táto Skyway technológia výrazne ovplyvní životy všetkých ľudí na tejto planéte, samozrejme v tom pozitívnom smere. A už len keď sa pozrieme na to, že je to ekologický projekt, tak už len toto samo o sebe je veľmi dôležité. Dokonca, a to bola nová informácia aj pre mňa, že Skyway, táto dopravná technológia, dokáže jazdiť nielen na tú elektriku, na tú elektrickú energiu, ale aj na zemný plyn, ďalej na metán, vodík, respektíve ďalšie ekologické paliva. Čiže fakt, že to využitie je rôzne. A čo sa týka ďalších podstatných vecí, tak spomeniem ešte, že je tu aj veľmi nízky odpor vzduchu. Čiže aj tá aerodynamika je prispôsobená, aby to mohlo vyvinúť tie extrémne vysoké rýchlosti. Ako som povedal, že pri tej vysokorýchlostnej doprave to bude až okolo tých 500 km za hodinu a neskôr aj viac. Dokonca tá aerodynamika, ako si môžete aj všimnúť na tomto obrázku, je niekoľkonásobne vyššia ako napríklad pri automobile. Čiže ten odpor vzduchu bude výrazne nižší a vďaka tomu je možné dosiahnuť tie vysoké rýchlosti. Ďalšia podstatná vec, to je zase zamerané hlavne na tú ekologickú stránku veci, že vďaka Skyway doprave budeme vedieť výrazne ušetriť palivo, takže aj to je kľúčové, aby sme neznečisťovali to životné prostredie, pretože všetci dobre vieme, že ľudstvo bez prírody neprežije. Napriek tomu každoročne stále viac a viac znečisťujeme našu planétu, ale trvalo to nie je možné, takže je na čase začať niečo výrazne meniť a práve aj Skyway k tomu určite môže výrazne prispieť, aby jednak aj tá doprava menej znečisťovala to životné prostredie, myslím v globále, pretože ak bude jazdiť menej aut, menej kamionov na cestách a podobne, tak aj to znečistenie bude stále menšie a menšie. Takže toľko k tomu, čo sa týka ďalších nejakých dôležitých parametrov, tak Skyway technológia sa dá veľmi dobre porovnať so súčasnými dopravnými systémami, ktoré používame. A dá sa povedať, že takmer vo všetkých parametroch vychádza úplne najlepšie. Jedine asi, a to na tomto grafe ani nie, to bude potom ďalej, ale ako môžete vidieť, či sa bavíme o znečistení ovzdušia, o nehodovosti, čiže aj tá bezpečnosť tu bude na tej najvyššej možnej úrovni, alebo náklady, či už prevádzkové, alebo náklady na výstavbu, tak vo všetkých týchto kľúčových ukazovateľoch je Skyway úplne, úplne najlepší zo všetkých súčasných dopravných systémov, alebo aj spotreba energie, alebo kapacita prepravy, čiže
nie je ani jeden jediný dôvod, prečo by sa Skyway technológia nemala presadiť v budúcnosti v najbližších rokoch. Je len úplne jediná otázka k tomu, a to je, že kedy sa tak stane. Ale nikto nemá kryštáľovú guľu, tak ani ja vám nebudem dávať nejaké sľuby, pretože s určitosťou to nevie nikto povedať. Samozrejme sú nejaké odhady, aj keď na druhej strane ja si myslím, že to nie je až také najdôležitejšie. Základ je, že to tu bude. A kedy to bude, tak to ukáže ten čas. Takže. No a tu je ten druhý graf, čo som chcel na to poukázať, že v jedinom parametre zatiaľ vyhrávajú lietadla, a to je tá rýchlosť prepravy, ale to tiež nie je úplne, by som povedal, smerodajné, pretože ak si do celkového času prepravy zarátame aj to, že človek musí prísť na to letisko aspoň 2 hodiny vopred a taktiež potom, dokiaľ pristane, dokiaľ to lietadlo kvázi zaparkuje a dokiaľ ten človek si vie vyzdvihnúť aj veľkú batožinu, tak to tiež stojí nejaký čas. Takže aj na veľké vzdialenosti, treba na tisícky kilometrov v budúcnosti, to bude veľmi porovnateľné, aj keď ľudia sa budú pripravovať vďaka tej vysokorýchlostnej doprave okolo tých 500 km za hodinu, alebo lietadlami, kde sú rýchlosti 800-900 km za hodinu, tak čas prepravy nebude nejako veľmi, veľmi odlišný. No a keď to porovnáme treba s kamionovou dopravou, alebo s osobnou dopravou, alebo vlaky, električky, autobusy, lode a tak ďalej, tak vo všetkom výrazne Skyway prevýšuje ostatné dopravné systémy. Tu je ešte posledné porovnanie aj na súčasné moderné systémy. Môžeme to inak nazvať aj inovatívne, pretože popri Skyway projektu sa vyvíjajú aj ďalšie nové technológie, ako je napríklad Hyperloop, možno ste viacerí počuli, alebo magneticky levitujúci vlak, prípadne jednokoľajka. To sú všetko systémy, ktoré sa tiež momentálne riešia, len pri týchto troch systémoch sú rôzne nevýhody, respektíve rôzne limity, či už aj to počasie obmedzuje používanie týchto nových technológií, ale čo je úplne, by som povedal, taká najväčšia nevýhoda, tak je tá nákladovosť. Pretože ak sa tu pozriete, že Skyway, keď sa bavíme o nákladoch, tak na 1 kilometr vychádza 3 až 8 miliónov, a to sa bavíme o kompletnej dopravnej infraštruktúre, čiže nielen trať, ale aj nejaká stanica k tomu a ďalšie veci, čo s tým súvisia, tak pri tých zvyšných systémoch tie náklady sú oveľa vyššie, pomaly 10 násobne a viac, pomaly aj 30 násobok. A dnes veľmi tie náklady ovplyvňujú skoro všetko v ekonomikách, takže aj preto sa tieto, napríklad ten magneticky levitujúci vlak vôbec nepresadil, pretože je veľmi drahý a skoro žiadna krajina si to absolútne nemôže dovoliť. Tu je ešte videjko na tú hyperrýchlostnú dopravu, ale myslím, že to asi neviem spustiť, lebo tento Mirapolis to nepodporuje. Viete si to potom dohľadať na internete, teraz po ruke, myslím, že nemám k tomu presne video, ale dám vám aspoň iné video, ktoré je podľa mňa oveľa dôležitejšie, a to je nejaká taká komplexná videoprezentácia o zhruba 4 minútach, ako ten Skyway pokročil. Väčšina sú tam reálne zábery z ekotechnoparku, o ňom si tiež ešte trochu povieme, trošku neskôr. A uvidíte tam, ako ten Skyway rýchlo napreduje. Spoločnosť Skyway spolupracuje už teraz s desiatkami firiem z celého sveta.
Napríklad jednou z firiem je Dassault Systems. Oni vyrábajú software, či sú to 3D, 3D tie projekcie a ďalšie veci s tým spojené, tak toto zabezpečuje Dassault System, čiže to je tá technológia 3D Experience, ako to máte tu. Výrazne to pomohlo zlepšiť tie dopravné prostriedky, myslím, celú koncepciu toho. Potom sú tam ďalšie firmy, napríklad veľká spoločnosť SSAB, oceliarská spoločnosť zo Švédska, ktorá má vyše storočnú históriu, myslím, že presne to je okolo už 140 rokov, čiže aj významné firmy už v súčasnosti spolupracujú s touto spoločnosťou Skyway. Krátko k autorovi, ktorého som zatiaľ spomenul len raz, aj keď určite by si zaslúžil, aby som o ňom rozprával veľa, možno aj celý webinár by sa niekedy dal urobiť o jeho živote a o tom, čím všetkým si musel preskákať a neustále sú rôzne prekážky aj teraz, ale zase takto funguje tento svet, že ak niekto vytvorí niečo zaujímavé, niečo prelomové, o to viac sa musí potom prebíjať v tom svete, aby si to presadil. K pánovi Unickému poviem len toľko, že je to ruský vedec, vynálezca, podnikateľ a hlavný konštruktor strunovej technológie. Má veľmi veľa patentov, už vyše 80 registrovaných po celom svete. Vyše 150 vynálezov, napísal mnoho dôležitých vedeckých prác a za svoju činnosť dostal viacero významných ocenení, rôznych certifikátov, diplomov a tak ďalej. Ale úplne najdôležitejšiu vec, čo vždy dávam do pozornosti, je to, že on túto skvelú technológiu a výnimočnú vyvíja už vyše 40 rokov. Čiže v podstate Skyway projektu obetoval celý aktívny život a aj preto je tento projekt momentálne už v takej fáze, že sa ide realizovať a že všetko je pripravené do najmenších detailov. Dole do chatu som vám ešte teraz skopíroval link priamo na jeho osobnú stránku, čiže tam si viete pozrieť veci aj z histórie, ako sa všetko vyvíjalo. A dočítate sa veľmi zaujímavé veci, samozrejme, tých, ktorých to zaujíma. Tu ešte zo pár obrázkov, čiže napríklad toto je prvé testovanie, ktoré sa odohralo v Rusku na začiatku roka 2000. Myslím, že konkrétne to bolo okolo 2001-2002. Takže o tej histórii sa viete dočítať na tej stránke. Tu je ešte jeden obrázok k tým patentom, takže po celom svete sú už tie patenty zaregistrované aj v Amerike, aj v Austrálii, v Číne, aj v Európe. Takže dokonca aj to motokoleso, čiže ten elektrický pohon, to je tiež patentované a už aj značka, obchodná značka Skyway je patentovaná, čiže majú na to ochrannú známku a ten názov nebude môcť nikto iný používať. Čo sa mne osobne veľmi páči, je to, že spoločnosť Skyway sa pravidelne zúčastňuje na rôznych výstavách, na rôznych konferenciách a iných udalostiach, ktoré či už viac alebo menej súvisia s tou dopravou, ale hlavne tam, kde sa to tej dopravy týka. Či už to bol dvakrát Inotrans, medzinárodná výstava, najdôležitejšia o koľajových systémoch. Ja som sa tam oba ročníky zúčastnil, bol to rok 2016 a 2018. Tam sa dostali ešte o to viac do povedomia aj odbornej verejnosti, pretože tam chodia aj rôzni odborníci z celého sveta,
No a ďalšie výstavy, či už to bolo v Singapúre, v Dubaji, v Moskve, potom v Sydney a tak ďalej, v podstate na viacerých miestach a pravidelne. Takže to je veľmi dôležité, že firma dáva o sebe stále viac a viac vedieť. Na druhej strane možno aj toto pomohlo tomu, že už sú držiteľmi viacerých významných certifikátov, či je to ISO 9001 ohľadom manažerstva kvality, alebo ISO 14001, 40001 ohľadom práce a tak ďalej. Čiže majú už rôzne certifikáty a tak ako som povedal, už aj všetky skoro tie dopravné prostriedky mimo toho vysokorýchlostného sú certifikované. Čo sa týka ďalších takých vecí, o ktorých už v súčasnosti viem hovoriť a pred pár rokmi boli len nejakou fikciou, tak je to, že Skyway už vlastní aj veľkú administratívnu budovu, ktorú vlastne majú priamo v Minsku, v Bielorusku. A dokonca aj ja osobne som sa tam bol pozrieť pred necelými 2 rokmi. Boli sme aj v kancelárii pána Junického, len on bol vtedy odcestovaný v Emirátoch. Avšak podarilo sa mi už viackrát s ním stretnúť, čiže je to človek fakt s veľkým srdcom a s obrovskou charizmou a ja som veľmi rád, že práve on zastrešuje celý tento projekt. Čo je tiež dôležité, že pred pár rokmi mal len zo pár spolupracovníkov. Dalo by sa to zrátať na jednej, maximálne dvoch rukách. Teraz už, ako môžete aj vidieť, tak firma Skyway zamestnáva vyše 1000 vysoko kvalifikovaných zamestnancov. Rôzni odborníci, ITčkári, grafici, technici a tak ďalej. Takže už to nie je malá ani stredná firma, ale je to veľká firma, ktorá neustále rastie a vyvíja sa extrémne rýchlo, hlavne za posledné roky a to sú tie 3-4 roky. Čiže najviac toho sa udialo práve za tie posledné 3-4 roky, pretože sa doriešilo financovanie a vďaka tomu sa ten celý projekt výrazne rozbehol, by som povedal, že na plné obrátky. Čo sa týka druhej dôležitej veci, tak už vlastne aj viaceré výrobné závody. Myslím, že dokopy sú to 4 závody. Tie sú tiež momentálne v Minsku. V jednom z nich som taktiež bol osobne, takže videl som, ako sa konštruujú tieto dopravné prostriedky. Dokonca aj k tomu sú zverejnené rôzne videá. To je tiež vec, ktorá sa mne veľmi, veľmi páči, že veľa tých informácií je dostupných. Stačí, že človek sa o to zaujíma a vie si nájsť či už na YouTube veľa videí, alebo cez Vimeo, alebo cez Google si vie dohľadať rôzne články o tom a to je dobré, ak sú tie informácie dostupné. Samozrejme, na druhej strane mnoho vecí sa ešte tají, pretože aj tu niektoré veci podliehajú pod obchodné tajomstvo. No a dovolím si povedať, že o tomto projekte nikto nevie všetko, dokonca ani jeho samotný zakladateľ, pán Junický, pretože on má na starosti hlavne tú technickú a technologickú stránku, ale nie napríklad financovanie. Takže to už zase sú iní ľudia na to určení. Dokopy má Skyway spoločnosť vyše 15 oddelení, aj právne oddelenie a rôzne. To si tiež viete potom dohľadať, ak by to niekoho zaujímalo. Spomenul som už raz aj Ekotechnopark. Jedno vetou sa dá povedať, že je to vývojové predvádzacie, potom testovacie a certifikačné stredisko. Čiže tu sa odohráva celý ten výskum, vývoj, alebo jeho väčšina. Sú tam postavené testovacie trate, taktiež sa tam testujú rôzne tie dopravné prostriedky a raz za rok sa robí aj veľká udalosť Ecofest. Asi tu nemám k tomu zábery,
ale aspoň poviem slovne, ja som sa už trikrát zúčastnil toho Ecofestu. Je to výnimočná udalosť, ktorá už je tradíciou. Štvrtýkrát sa konala minulý rok. Tento rok bude piatý ročník. S tým, že ľudia z celého sveta sa idú osobne pozrieť na túto dopravu. Posledný ročník bol zaujímavý a výnimočný v tom, že všetci mali možnosť sa na tom aj previesť. Tak ja som si užíval tú atmosféru a hlavne tie pohľady ľudí nadšené, lebo je úplne niečo iné to vidieť na videu a potom sa na tom osobne previesť, lebo tá vlastná skúsenosť je to najviac, čo môžeme získať. Ďalšie také centrum dôležité sa buduje aj v Spojených arabských emirátoch, v Šaržach. Konkrétne je nazvané ako inovačné centrum. Je to niečo podobné ako v tom Bielorusku, len s tým rozdielom, že v Emirátoch je úplne iná klíma. A keďže je to momentálne, by som povedal, že taká tá najdôležitejšia destinácia, kde Skyway chce preraziť a kde už sú dohodnuté rôzne zmluvy a je tam úzka spolupráca nadviazaná, tak práve preto tam treba otestovať túto dopravnú technológiu Skyway aj v tých ťažkých podmienkach, či už sú to piesočnaté búrky, morská soľ, potom vysoká prašnosť, alebo tie extrémne teploty, kde na slnku je bežne aj tých 55 stupňov, tak to sú príliš rozdielne podmienky klimatické, ako sú treba z Bielorusku alebo celkovo v Európe. A preto musí byť tam samostatná certifikácia. Práve najbližšie týždne sa to bude riešiť a tie prvé testy už prebiehajú od minulého roka, kedy sa dokončila prvá tá testovacia trať v tom Šaržach a tým pádom už je všetko pripravené aj na to, aby sa Skyway technológia zaviedla do reality. Aj v tom Šaržach som bol minulého roku v máji, čiže jednak aj v tom inovačnom centre sme boli a aj v Dubaji, takže viem to potvrdiť aj z vlastnej skúsenosti, že nie je to len niečo, lebo na internete sa vedú kadejaké debaty, samozrejme nájdete aj negatívne informácie a rôzne kritické na celý tento projekt, ako sa dá nájsť na kadečo, aj na všetky firmy, aj na rôzne celebrity, ale vždy si treba overovať fakty. Takže aspoň toľko k tomu, aby ste boli pripravení, že sa aj o tomto projekte môžete dočítať kade čo a väčšina tých vecí, no samozrejme tie negatívne, tak tie sa absolútne nezakladajú na pravde. Je to písané z rôznych dôvodov, to tu teraz nebudem rozoberať, len chcem poukázať na to, že netreba sa hneď zľaknúť, keď sa človek dozvie aj nejakú negatívnu informáciu. Skôr je treba zistiť, že aká je vlastne pravda. Čo sa týka tých Emirátov, tak čo je dobré, že tam napríklad Emirát Dubaj má pod palcom kráľovská rodina Al Maktumovcov a jeden z najbohatších ľudí na svete, celým menom Mohamed bin Rashid Al Maktum, tak je veľmi otvorený tejto novej inovatívnej technológii a on vlastne podpísal spoluprácu priamo so spoločnosťou Skyway a zároveň je aj viceprezidentom a premiérom krajiny Spojené arabské emiráty, takže hlavne vďaka nemu sa to tam ide budovať a zavádzať do reality v tom krátkom čase. A Emiráty sú už teraz jedna z najrozvinutejších krajín na svete a práve preto chcú Skyway, že chcú mať všetko najlepšie, najrychlejšie a podobne. A Skyway taký určite je.
Skyway jednou vetou sa dá vyjadriť ako najlacnejšia, najrychlejšia, najbezpečnejšia, najspoľahlivejšia a najekologickejšia doprava, aká kedy bola vymyslená. Konal sa aj summit v Emirátoch vo februári minulého roku. No a myslím, že práve na tom summite potom oni schválili, že nejakých 20 až 25 % zo štátneho rozpočtu pôjde na inovovanie dopravy celkovo ako takej a jednou z tých najvýznamnejších vecí bude práve zavedenie Skyway dopravy, lebo tu tam ešte nemajú, tá v reále ešte neexistuje nikde na svete. Tu na tejto mapke to krásne vidieť, že jedno centrum je v Bielorusku, ďalšie potom v Emirátoch a odtiaľ sa ten Skyway dostane veľmi rýchlo do celého sveta, samozrejme postupne. Takže každoročne sa prehliadky v Ekotechnoparku zúčastní mnoho delegácií, či už sú to rôzni politici alebo významní podnikatelia a ďalší dôležití ľudia a tým pádom je stále väčší záujem z viacerých strán o túto jedinečnú technológiu. Doteraz som sa snažil približiť celý tento projekt z pohľadu, by som povedal, nás ľudí, čiže cestujúcich, alebo aj z pohľadu planéty. Aj keď o tej ekológii som až tak veľa nehovoril, ale myslím, že aspoň to krátko, čo som spomenul, stačilo. Poďme sa ale pozrieť na tú záverečnú časť, ktorá nám ponúka fakt, že jedinečnú príležitosť, pretože ktokoľvek aj z bežných ľudí sa vie podieľať na tomto projekte aj priamo prostredníctvom vlastnej investície. Takže všetci ľudia, čo v tom vidia potenciál a chcú podporiť dobrú vec, a tento projekt ňou určite je, tak môžu prispieť v rôznej sume, k tomu si o chvíľku povieme viac. Momentálne ešte približím ten graf krátky. Sme už na konci startup fázy, to je vlastne tá prípravná alebo počiatočná fáza pred hlavným vstupom na ten dopravný trh, tak už začala 14. etapa, dokopy ich je len 15, čiže v podstate 13 je uzavretých a zostáva uzavrieť 14. a 15. Takže už nebude dlho takáto možnosť sa priamo zúčastniť na tomto projekte v takej podobe, ako je to teraz nastavené, pretože ktokoľvek si vie momentálne stále kúpiť podiely danej spoločnosti, to sú priamo majetkové podiely spoločnosti Skyway, čiže každý, kto si to zakúpi, tak má majetkovú účasť vo firme, všetci v podstate sme spoluvlastníci celej tejto technológie, celého toho projektu. Kupujú sa balíčky podielov v rôznych sumách, ako som načrtol, či už sú rôzne špeciálne ponuky, kde sa napríklad dá investovať 3x po $1000, veľmi zaujímavý balíček, alebo 2x $300 a získa investor konkrétne pri tomto balíčku až 18 000 podielov. Sú aj detské balíky, ale poďme k tým hlavným, ktoré sa rozdeľujú na dve také hlavné skupiny. Buď sú to jednorázové programy, čiže kde človek si jednorázovo zainvestuje. Tie sú prioritne určené pre veľkých investorov, kde to začína od sumy $25 000, alebo sa dá aj 50 000, 100 000 alebo 150 000. Samozrejme, že platí čím vyššia investícia, tým vyššia je zľava. Konkrétne pri tomto balíčku 25 000 je ten diskont až 50. To znamená, že zľava je až 50 násobok. To znamená, že za každý investovaný dolár ten daný investor získava 50 podielov. Každý jeden podiel má nominálnu hodnotu $1,
Čiže ako keby za ten jeden investovaný dolar získal minimálne 50 dolárov v budúcnosti, pretože firma plánuje aj vstup na burzu cez IPO akcie a tam by mali vstupovať už s tou vstupnou cenou 1 dolár za akciu. Momentálne pri tejto investícii vychádza cena na jeden podiel, čiže tú budúcu akciu len na 2 centy. Takže myslím, že je to zaujímavá investícia kúpiť niečo za 2 centy, keď to bude mať v budúcnosti hodnotu dolar, neskôr 2, 3, 5 dolarov, desiatky dolarov. A ja verím, že o niekoľko rokov, to sa bavíme o horizonte 10 až 20 rokov, že tie sumy už za jednu akciu sa budú pohybovať v stovkách dolárov. Ale nemusíme ísť tak ďaleko, už keď by to bolo dolár za akciu, tak to bude veľmi, veľmi zaujímavé. Čo sa týka druhého spôsobu, tak to sú splátkové programy. Tie sú veľmi populárne aj u nás na Slovensku, pretože veľká výhoda je tá, že netreba dať celú investíciu naraz, ale spláca sa to v mesačných splátkach. Sú rôzne balíčky, začína to od najnižšieho, čiže 25 dolárov mesačne, alebo potom 50 dolárov, 100 dolárov, 200, 500, alebo aj 1000, 2500 a až 5000 dolárov mesačne. U nás je najviac predávaný ten 200 dolárový, to znamená, že spláca sa 10 mesiacov, dokopy je to 2000 dolárov tá investícia a za tých 2000 dolárov splatených daný človek získava až 66 tisíc podielov, čiže diskont je tu 33 násobne lacnejšie kupuje každý jeden podiel daný investor, ako je jeho nominálna hodnota. Takže to je ten diskont. Ako som povedal, čím vyššia je splátka, tým vyšší je ten diskont, tým vyššia je tá zľava. Verím, že je to všetko dostatočne zrozumiteľné. Ak by náhodou nie, tak o chvíľu bude priestor na otázky. Sú potom ešte aj výhodnejšie diskonty, to už sú pre spolupracovníkov. To zatiaľ nemusíme rozoberať. Najprv, keď vás tento projekt zaujme, tak je dobré sa stať investorom a ak vás zaujme celý projekt natoľko, že by ste sa tomu chceli venovať a chceli by ste rozširovať tento projekt ďalej medzi ľudí, tak to už potom sa dá individuálne o tom porozprávať. Tu ešte sú potom aj jednorazové ponuky, ktoré sú dostupnejšie aj pre bežných ľudí alebo malých podnikateľov, čiže dá sa investovať aj napríklad 3500 dolárov jednorazovo alebo dokonca aj len 50 dolárov, čiže najnižšia vstupná investícia je od tých 50 dolárov vyššie. Samozrejme, ten diskont je tu podstatne nižší. Čo sa týka toho investovania, tak tie splátkové balíčky sú veľmi dôležité. Celkovo už je okolo 500 000 investorov z celého sveta. Tento počet neustále rastie. No a čo je zaujímavé, prečo ľudia si vlastne kupujú tie podiely, tak jednak budú ich môcť potom predávať na burze, keď už firma pôjde na burzu o niekoľko rokov, ale oveľa skôr určite bude vyplácanie dividend, čiže z čistého zisku spoločnosti, z toho celého holdingu, to je skupina spoločnosti, čiže zo všetkých projektov, ktoré sa budú realizovať v budúcnosti, tak 20% čistého zisku sa bude rozdeľovať na dividendy pre všetkých investorov, čiže aj pre bežných ľudí, aj pre podnikateľov, pre firmy, pre všetkých, ktorí vlastne vstupujú do projektu v tejto startup fáze a kupujú si priamo tie majetkové podiely od spoločnosti Euro-Asian Rail Skyway Systems Holding. Dokonca už nastala aj fáza postupného odkupovania podielov, čiže tí ľudia, čo boli na začiatku, čo začali investovať, tak už mohli aj
dať odkúpiť určitú časť podielov a na tom veľmi slušne zarobili až niektorí až 10-násobok svojho vkladu. Ďalšia vec, čo spomeniem, je, že samozrejmosťou je, že tieto podiely alebo budúce akcie sú aj dedičné, čiže viete takto zabezpečiť aj ďalšie vaše generácie. Všetko je to legálne a právne podchytené. Sú tam tri dôležité zmluvy. Klientská, investičné memorandum a konvertibilná zmluva, čiže ako keby zmluva o pôžičke. Čiže všetky veci sú tam zakotvené. Nebudem to nejako dopodrobne rozoberať, bolo by to na dlhšie, ale každý, kto chce, tak vie si tieto veci potom pozrieť a naštudovať dopodrobne. Takže je len na vás, ako sa rozhodnete, či sa chcete zúčastniť tohto výnimočného projektu a možno, nie že možno, ale určite si tým zmeniť hlavne tú svoju finančnú budúcnosť, pretože toto je cesta k tomu, ako si vybudovať pasívne príjmy a do budúcna hlavne tú finančnú nezávislosť a slobodu, alebo vás táto ponuka možno nezaujala dostatočne a rozhodnete sa ísť inou cestou. A na svete vždy budú aj bohatí ľudia, aj tí, čo majú menej peňazí a je už na každom, že do ktorej skupiny sa chce zaradiť. Ako sa hovorí, každý si je strojcom svojho šťastia a osudu. Tu je ešte aj jeden QR kód, keby ste si chceli aj jedno video k tomu ešte pozrieť, tak viete si naskenovať tento vlastne QR kód a potom si to video pustiť aj vo vašom smartfóne. Z mojej strany je to všetko. Túto prezentáciu máme pozmenenú, pretože v minulosti sme to prezentovali trošku ináč, ale je dobré to vidieť možno aj trošku z iného pohľadu. A ja vám všetkým prajem len dobré rozhodnutia, aby ten váš život sa vyvíjal tým správnym smerom a tým smerom, ako si vy želáte. A teraz je priestor na otázky. Ak niečo nebolo dostatočne jasné alebo vás zaujíma bližšie, tak je na to priestor, aby som zodpovedal aspoň v krátkosti. Ak je všetko jasné, tak ja som rád. Verím, že to bolo dostatočne zaujímavé a že tí, čo ste tu noví, a verím, že aj takí tu sú, tak že vás to zaujalo natoľko, aby ste sa rozhodli tento projekt podporiť a minimálne ho aj sledovať, hoci pasívne, pretože ja som o tom presvedčený, že všetkým ľuďom, ktorí sú zapojení v tomto projekte, tak sa výrazne zmení budúcnosť k lepšiemu. Dobre, otázky asi nie sú žiadne, takže ja vám ďakujem za pozornosť a prajem ešte krásny zvyšok dnešného štvrtkového večera. Majte sa.